chodíte na dohodnuté termíny včas? Áno. A vyžaduje to, aj od ostatných, že treba, keď sa s niekým dohodnú? Vyžadujem, ale zvyčajne nie to tak nie, vždy čakám ja. A čo myslíte, prečo je to tak? Lebo sú nezodpovední, je im to jedno, alebo neviem, alebo len tak, no, neviem. A čo by pomohlo podľa vás ľuďom, aby chodili na čas, alebo aby si vážili ten čas tých druhých? Keď už potom neprídem, tak už potom si budú vážiť, neviem, to je už, čo by pomohlo, neviem. A treba, hovorili ste, že máte dieťatko a vediete ho k tomu, že proste, aké to dôležité, treba, keď sa s niekým dohodne, áno, aby... Áno, vediem, ale tiež asi tak neúspešne celkom. A teraz, keď sa stretávate na úradoch, že sa niekde objednáte, aké máte skúsenosti? Sú dochvíľni aj tam treba? Ja rada vybavím všetko, ja nemám nejako, sú dochvíľni, fajn. U doktorov je to horšie, ale to už nevadí. Ja si radšej zaplatím, aby som bola na tú hodinu. A... Chodíte na dohodnuté termíny včas? Ste taký ten dochvíľni? Ja, áno, áno, to som. Áno. Aj môj manžel bol. A od druhých to vyžadujete, aby tiež boli dochvíľni? Áno, tiež. A ako máte skúsenosť? Sú takí? No, sú aj nie. A čo by pod vás pomohlo takým, čo sa nevedia dostaviť na čas, aj chcú, aj nevedia, že čo vám treba spomáha, že vy to máte tak, že idete včas? No tak keď mám sa tam dostaviť, tak ja si to dám do hlavy a idem na čas. Ale ako si to treba ten deň tomu prispôsobíte, alebo? No prispôsobím, lebo myslím na to, že musím tam byť na čas. O tej a o tej hodine. No. A čo sa týka skúsenosti treba s úradmi, alebo s lekármi, že treba keď sa niekde objednáte, tak funguje to? Nefunguje. Nie. Až sa objednáme na čas a nefunguje, čaká tam človek aj 2 hodiny. A čo by podľa vás pomohlo? Že? No tak neviem, no tak keď objednajú na čas, na hodinu, tak by tú hodinu mali aj oni dodržať. Chodíte na dohodnuté termíny včas? Skôr nie. Snažím sa, ale niekedy to nevyjde. A prečo je to tak? Podľa toho, ak to je ďaleko, tak niekedy na ceste sú problémy a keď to je blízko, tak poviem si, že mám čas a nakoniec nemám. A keď treba vy sa s niekým dohodnete, vyžadujete, aby ten človek prišiel na čas? Ako keď sa dohodneme, ale to, keď sa dohodneme na niečom dôležitom, tak väčšinou prídeme čo naša všetci, ale tak keby sa niekde dohodneme, že stretnutie, tak väčšinou meškáme všetci. A tým pádom, že meškávate, tak máte aj preto pochopenie, keď to má niekto voči vám inak? Aj neviem. Netuším. Že či sa hnievate na niekoho, keď príde neskoro, trebárs? No ako keď niekto meška pol hodinu a viac, tak to už je také, že mohol ísť skôr, ale keď niekto alebo nemá na to dôvod na meškanie, a tak 50 minút ešte dá sa zvládnuť. A čo by vám podľa vás pomohlo, že keby, aby ste boli takí dochvíľni? To je disciplína, jedine. A ako podľa vás na nej zapracovať treba? Časom treba trénovať, postupne čo raz menej meškať a nakoniec sa to už bude dať na čas. Dobre. A čo sa týka termínov treba na nejakých úradoch, máte pocit, že sa tieto termíny dodržiavajú, keď sa s niekým dohodnite na nejakom termíne? No, aj hej, ale ak niekto pred ním skôr zdržuje alebo tak to potom meška, jasné, že to sa nazbiera počas dňa. A ako by sa podľa vás tomu to dalo zabrániť? No, podľa mňa nejako, lebo furt niekto bude predržovať, nebude chápať nejakým veciam a tak sa to furt bude predržovať. Možno viacej otvoriť miest na to. A podľa vás je toto také správne, že proste na toho človeka si ten ktorý to vybavuje, treba na tom úrade, že si nechá na ňoho čas, že proste ho už nepošlo, že treba je to... Áno, aspoň mu to pekne vysvetlí, pochopí to ten človek, nebudú ľudia potvrdzovať veci, ktorým nechápu a tak. A u vás v rodine ste boli k tomu vedení, že trebárs, aby si chodil na čas, aby to bolo presne, trebárs aj ráno do školy, keď ste boli mladší? No áno, my sme museli stávať docela skôr pred školou, no bývali sme ďalej. A stalo sa preka, že sme zaspali alebo zameškali, nestihli sme a potom sa to riešilo rýchlosť. Chodíte na dohodnuté termíny včas? Keď sa s niekým dohodnete? Nie. A prečo? Ja mám rád spomienky a mám rád sám. Chodíte, ste do chvíľna, chodíte na svoje stretnutia včas? Áno, ja si dám, že napríklad mám príť o 10:00, tak idem aj o 9:30 a som tam 10 minút skôr. A prečo to takto máte, že chcete prísť na čas? No lebo viete, ako je to, že lepšie na čas ako neskoršie. A ako máte skúsenosť s opačnou stranou? Tiež chodí na čas?
No, nie, niektorí chodia, niektorí nie, no tak... A čo by ste odkázali tým, čo nechodia na čas? Aby chodili na čas, že je to lepšie. Mhm. Že si treba vážiť čas toho druhého. Presne, no. A čo by si im poradili, že aby sa tak dostali tam včas? Že aby teda, čo preto majú urobiť, že čo vám vychádza? No, že neviem, ako mám na to povedať. Že možno práve tú polhodinu skôr ísť? Áno, polhodinu skôr, hej. Chodíte na dohodnuté termíny včas? Áno, snažím sa. Však slovo robí človeka. Myslím si, aj čas treba dodržať. Ak niekde som niečo slúbila, tak to musím určite za každú... aj keby to nevyšlo na škodu, musím to slúbiť. Alebo splniť teda. A ako máte skúsenosť s ostatnými, trebárs, keď vy sa s niekým dohodnite? Tak to škrípe. Škrípe to, no. Mám s tým problém. Čo by podľa vás pomohlo takýmto ľuďom s dochvíľnosťou? Alebo čo vám pomáha, že to viete stihnúť na čas? Musím si to určite poznačiť a potom počas dňa si to musím akože tak zariadiť veci jednoducho, aby som to splnila. To proste sa už nedá, ak som niečo slúbila, musím to splniť. A myslíte, že je to v človeku, alebo sa to... Určite, určite. Je to vo výchove, je to v človeku. Ako si určí priority, ak si niečo určím, tak si za tým stojím, ak nie, nie. No, ja si to... To je môj názor. A treba, čo hovoríte na časy u lekárov, alebo keď sa niekde objednáte, ale treba z inštitúcie nejaké mám na mysli, že je to tiež, čo tam dodržiavajú? Určite je lepšie, keď je možnosť dohodnúť si termín, tak si to dohodnem, aby vlastne som potom nemala nejaké nervy, že tam musím čakať, alebo že zbytočne vlastne ten čas tam strávim, ktorý som mohla nejak inak využiť. Ale využívam tak, že ak je možné časenku, tak si akože naplánujem lekára. Dobre.